Ahojte babi, vítam vás naspäť na mojom YouTube kanáli pri novom videu. Na dnes vám ukážem, čo je nové v mojom šatníku za posledné 3 mesiace. Ja som si inak ani neuvedomila, ako dlho som už tento formát nepublikovala a že vlastne uplynulo štvrť roka, kým som vám naposledy ukázala novinky v šatníku, čiže dnes sa máte naozaj na čo tešiť a predpokladám, že dnešné video bude naozaj dlhé. Každopádne bude to taký mix vecí, ktoré som podostávala v rámci spoluprác a vecí, ktoré som si sama kúpila. No a čo sa značiek týka, tak sa môžete tešiť na Zaru, Mango, Reserved, ale aj ASOS, jeden intimissimi kúsok a dokonca aj Dior a Chanel. Čiže ak vás baví tento formát alebo celkovo videa o móde a o sebarozvoji, čo sú moje hlavné dve témy, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No a zapnete si aj notifikácie, to je taký ten zvonček hneď vedľa odberu, tak aby ste boli upozornení vždy, keď publikujem nové video a aby vám žiadne ďalšie už neušlo. Môžete ma ale sledovať aj na mojom Instagrame, kde ma nájdete ako dana_havana, ak mne chcete počuť častejšie ako len raz do týždňa. No a tiež pripomínam výpredaj môjho šatníku na Vintide, kde ma nájdete ako Dana Havana a kde pribúdajú inzeráty naozaj na týždennej báze, čiže vždy tam je niečo nové. Úplne všetko bude prelinkované v popise pod videom. No aj keď by sa v tomto čase naozaj patrilo ukazovať vám už len jesennú módu a jesenné kúsky, tak dnes to bude taká kombinácia jesenej a letnej módy, pretože ak ma sledujete dlhodobejšie, tak určite viete, že sa čoskoro stiahujem do Dubaja. Respektíve neviem, v akom porade budem publikovať videá, ktoré si teraz pretáčam na Slovensku, čiže je možné, že v tomto čase už aj bývam v Dubaji, pretože sa stiahujem 5. októbra. Čiže ak vás zaujíma môj život v Dubaji, tiež sledujte ma na mojom Instagrame, ale rozbieham aj novú rubriku Dana in Dubai, na ktorú sa môžete tešiť tiež v dohľadnej dobe, asi teda prvý diel publikujem počas októbra. Každopádne poďme sa pustiť do dnešného videa a pozrieť sa na to, čo sa posledné 3 mesiace pribudlo v mojom šatníku. No a začneme v takom jesennom duchu a môj momentálne úplne najobľúbenejším jesenným outfitom, ktorý si inak môžete pamätať aj z môjho parížského vlogu, ak som ho už publikovala, alebo z Instagramu, kde som vám tento outfit ukázala. No a sú to tieto rifle z Reserved, ktoré som nakombinovala s týmto čiernym topom zo Zary. Povenujeme sa teda najskôr tým rifliam, pretože to je z môjho pohľadu absolútny úlovok. Možno bude trošičku nezvyk vidieť ma v rifliach, pretože keď som ich začala nosiť, všetci mi povedali, že niečo mi na tebe nesedí, pretože ja naozaj 95% času nosím šaty a sukne. Ale tieto rifle mi úplne padli do oka, sú podľa mňa na jeseň a zimu ako stvorené, sú ideálne na také sichravé, upršané počasie, hlavne keď ich skombinujem s mojimi Voyaz čižmičkami. Respektíve takými kozačkami, ktoré mám v šatníku už asi 2 roky, absolútne na ne nedám dopustiť a je to asi moja najobľúbenejšia jesenná obuv. Rifle sú z Reserved, mám ich vo veľkosti 34 a stali 29,99. Čiže na rifle podľa mňa úplne fantastická cena. A čo sa mi na nich tiež rátalo, bolo to, že spolu s 8 cm opätkami, čiže opätkami, ktoré mám v mojom botníku úplne najčastejšie, ich nebolo treba skracovať. No a pri mojej výške 163 cm treba skracovať takmer každé nohavice, takže som si povedala, že paráda, nielenže mi sedia, ale ani ich nebude treba skrátiť, čiže som ich automaticky a okamžite brala. Čo ma na týchto rifliach tiež zaujalo, je ich retro dizajn a ten zvonový strih. Ja taký nezvyknem kupovávať, ja preferujem skôr wide leg nohavice, čiže rovné, široké nohavice, ale tieto rifle ma skrátka oslovili aj takýmto naozaj old school strihom, ktorý podľa mňa na môj typ postavy vyzeral celkom lichotivo, hlavne s opätkami. Inak či už sa bavíme o zvonových nohaviciach alebo o tých klasických širokých, keď si ich obujete s vysokými opätkami, tie nohavice zakrývajú ako keby ten opätok, tak vám to opticky nádherne predĺží nohy. Čo je podľa mňa fantastický trik pre všetky nás nízke ženy. Rifle sú v takej tmavej, sítomodrej farbe, čo sa mi tiež veľmi páčilo, hlavne v kombinácii s takou kontrastnou nitkou, ktorou sú kompletne olemované. Čiže podľa mňa veľmi lichotivá kombinácia a tým, že majú naozaj vysoký pás, tak sa mi úplne pýtalo k ním buď niečo zapraviť alebo kúpiť nejaký skrátený top. No a keď som v Zare uvidela tento čierny top, tak som si úplne predstavila tú kombináciu a naživo to vyzerá ešte lepšie, ako som si to v hlave predstavovala. Čiže ja som s týmto outfitom tak strašne spokojná, tak som sa s ním zžila, že som ho vynosila nielen v Paríži, ale aj tu na Slovensku, pretože vyzerá super nielen takto ten top s riflami, ale keď je vonku trošku chladnejšie a počasie si to vyžaduje, tak vyzerá veľmi lichotivo aj skombinovaný s týmto flaušovým sakom, ktoré mám naozaj už asi 5 alebo 7 rokov z Lindexu. Je to ďalší taký ten nadčasový kúsok, ktorý vynosíte sezónu čo sezónu a nikdy z módy nevyjde. Čiže podľa mňa strihovo, materiálovo aj farebne sa tieto tri kúsky k sebe úplne fantasticky hodia. Inak dajte mi do komentára vedieť, či to máte tak aj vy, ale ja mám každú sezónu jeden obľúbený outfit. V lete to boli napríklad tieto madeirové ASOS šaty, no a odkedy klesli teploty a prišla jeseň, tak je to tento outfit.
No aby ste mali kompletnú informáciu, tak top stal 22 eur a mám ho na sebe vo veľkosti XS, sedí úplne perfektne, čiže by som povedala, že to je taký true to size fit. No a rifle mám tiež vo veľkosti XS, ale tie sú mi dosť veľké, akože tesne po opratí mi sedia úplne fantasticky, ale potom keď si ich párkrát oblečiem, tak sa trošičku tá riflovina rozťahne a sú mi voľné, čiže tam by som vám radila ísť o veľkosť nižšie. No, poďme si teraz pomenovať šatám, respektíve topu, ktorý mám teraz na sebe, no a hovorím to tak respektíve, pretože sú to síce mini šaty, ale oni sú tak strašne kratučké, že ak si len o kúsok vyššie ako ja, čo predpokladám, že ste, tak vám budú príliš krátke a je to skôr taký predĺžený sveter. To ale nič neuberá na tom, že je to úplne prekrásny kúsok. Je to teda značka, myslím, Stradivarius a boli tie šaty zlacené z nejakých 29,90 na 21. Ja som to kúpila v nejakej akcii, kedy ešte aj tie zľavnené veci boli ďalšie 30% zľave, čiže naozaj ma tieto šaty vyšli nejakých, ja neviem, 17-18 eur. Úplne fantastická cena na to, ako vyzerajú. Tieto šaty pozostávajú z dvoch vrstiev. Prvá je takáto háčkovaná a mne osobne sa to páči aj bez toho tieločka, respektíve bez toho sleeve dressu, ktorý tvorí tú druhú spodnú vrstvu. Je to sice trochu priesvitné, ale ja som si dala telovú podprsenku a podľa mňa to vyzerá OK, mne to skrátka takto nevadí, ale ak by vám vadilo, že to trošku presvitá, tak tieto šaty vám prídu aj so slip dressom, respektíve s takým tieločkom, už podľa toho, či to budete nosiť ako šaty alebo top. No a je to na pokožku veľmi príjemné, to je pri takýchto háčkovaných a štrikovaných veciach vždy veľká otázka a taký veľký otáznik, ktorý zistíte, až keď vám tá vec príde, že ako je to na pokožku, čiže toto je extrémne pohodlné, podľa mňa nádherné, ženské, a teda ak si nízke, sú to nádherné minišaty, ak ste vyššie, tak to bude krásny svetrik. Ďalší prekrásny kúsok, ktorý som si prihodila do mojej ASOS objednávky, je tento top na jedno rameno, ktorý je z kolekcie ASOS Lux. Ak teda poznáte e-shop ASOS, tak určite viete, že majú aj vlastnú kolekciu, ale nielen takú tú bežnú, ale majú aj ASOS Lux a myslím ASOS Premium, alebo tak nejak sa to volá, kde majú také originálnejšie, luxusnejšie a premiovejšie kúsky. No a toto je jeden kúsok z tej kolekcie. A musím povedať, že ja som z tohto topu absolútne nadšená. Bol teda zlacnený zo 68,99, čo je dosť za taký top, na 35 eur a ešte si k tomu pripočítajte tú 30% zľavu. Ja by som takýto top pochopiteľne nosila s niečím s vysokým pásom, či už sa bavíme o sukni, nohaviciach alebo šortkách, ale tou jemnou pastelovou farebnou kombináciou sa mi tento top úplne najviac hodí k bielým nohaviciam. A takto by som ho nosila. Ja som teda do tohto topu absolútne zamilovaná, je z takej tuhej látky, ktorá nádherne drží svoj tvar. Čiže to nafoknuté rameno naozaj zostane nafoknuté, aj keď sa nejak špeciálne nesnažíte. A je to teda top s dlhým rukavom na jednej strane, ale ten je podľa mňa až príliš dlhý, čiže ja by som si ho trošku vyhrnula a spravila z neho takýto trojštvrťový. Každopádne toto je taký showstopper, kdekoľvek sa v takomto tope ukážete, podľa mňa len dostanete milión komplimentov a ja som úplne nadšená, že som si takýto originálny a extravagantný kúsok naozaj uchytila vo fantastickej zľave, čiže tento top ma vyšiel asi okolo 28 eur. A teda, aby som nezabudla, mám ho na sebe vo veľkosti 34. Ďalším kúskom mojej stále sledovateľky určite neprekvapím, pretože je to set, ktorý som rovnako kúpila na e-shope ASOS a jej značky Villa. Top aj spodok teda vyšli 43,99, čiže spolu cez 80 eur, čo nie je najmenej, ale ja som sa absolútne zamilovala do tej nádhernej zemi, tej hnedej farby a plisovaného materiálu. Musím ale povedať, že som možno očakávala, že ten set bude trošičku inak sedieť, čiže nie som z neho až taká nadšená, ako som očakávala, ale stále musím uznať, že je to nádherný kúsok, ktorý si viem predstaviť vynosiť aj na takú chladnejšiu, na také chladnejšie leto, ale aj teplejšiu jeseň, už podľa toho, ako ho nakombinujete. Oba kúsky mám na sebe vo veľkosti 34, sú extrémne oversized, čiže ak budete váhať, tak vám radím menšie, respektíve záleží, ako chcete, aby vám to sedelo. Viem, že niektoré z vás preferujete oversize strihy, čiže je to už na vás, ja by som možno išla ešte o veľkosť nižšie, neviem, či mali aj 32, ale naozaj je to dosť veľké. A teda ten materiál sa trošičku lepí na pokožku, on tak elektrizuje a nie je úplne najpríjemnejší. Čiže stále nad týmto setom váham, či si ho nechať alebo nie, pretože hneď po ňom vám ukážem ďalší set, ktorý som si kúpila v Mangu a ktorý na 1000% vyhráva, ktorý som si nechala, ktorý som už riadne vynosila. Tento set som teda vyhliadla, keď som natáčala moje video o tom najlepšom z letných kolekcií a teda zahliadla som ho v Mango predajni, ale tam nemali moju veľkosť, tam mali myslím najmenšie aj top, aj spodok v L-ku. Čiže ja som pozerala Mango stránky a ani tam nebol, respektíve bol tam vypredaný, no a nakoniec som ho našla v mojej veľkosti XS na About You, čiže odtiaľ som ho aj objednávala. Top aj spodok vyšli 29,90, čiže 60 eurový set
a v XS-ku mi sadol perfektne, aj keď nosením sa tie nohavice celkom roztiahli, čiže teraz sú mi trošičku voľné a asi si ich dám u krajčírky, respektíve možno mi ich mamina stiahne, pretože mama vie šiť. Čiže ak budete váhať medzi veľkosťami, určite choďte o veľkosť nižšie. Teraz ale k samotnému setu. Mne sa neskutočne páčila jeho vzorka a tá bežovo-čierna kombinácia. Ja som si úplne predstavila x rôznych outfitov, ktoré by som z tohto setu vedela nakombinovať. Samozrejme, že vyzerá fantasticky aj takto spolu, o tom sa nemusíme ani baviť, ale úplne perfektne vyzerajú napríklad tie nohavice aj s mojim čiernym crop topom značky Reclaimed Vintage, ktorý som svojho času kúpila na e-shope ASOS. Bohužiaľ už ho nemajú, čiže nemôžem ho prelinkovať, ale mala som tento outfit na dovolenke a teda dostala som naň x pozitívnych reakcií, čiže viem, že sa aj vám páči. No a ten top vyzerá tiež super napríklad s čiernymi kraťaskami, čiže naozaj veľmi jednoducho kombinovateľný set, kde vynosím tak top ako aj spodok separátne, ale keď napríklad ráno nemám čas kombinovať a rozmýšľať nad tým, čo si obliec, tak si ich oblečiem spolu a som ready to go a stále vyzerám upravene elegantne a šik. No a presuneme sa teraz na moje parížske outfity, pretože ak ma sledujete dlhodobejšie, tak určite viete, že ja vždy keď cestujem, tak s tomu snažím prispôsobiť aspoň do určitej miery aj môj šatník. Zároveň som content creator, čiže z mojich ciest zväčša natáčam aj vlogy, ja teda chcem, aby ste sa mali na čo pozerať nielen na dané mesto alebo danú destináciu, ale možno ste načerpali trošičku inšpirácie z mojich outfitov. No a keďže Paríž, mesto módy, tak som si na tých outfitoch naozaj dala záležať a myslím si, že viaceré z nich boli naozaj podarené. Čiže, ako prvé som si do Paríža kúpila takéto čierne šaty zo Zary. Myslím, že vyšli 59,90, čiže také 60 eurové šaty, čo je priemerná cena šiat v Zare. Ale keď som videla tú farebnú kombináciu, tak som si ich okamžite predstavila s bežovým klobúkom a presne tak som ich mala aj oblečené. Sú to také tie šaty v midi dĺžke, čiže vyzerali super tak so sandálkami, ako som ich mala v Paríži oblečené, ale vyzerali by rovnako dobre aj s kozačkami, ktoré som v Paríži mala a bola som pripravená si ich obuť v prípade, že bude pršať, pretože to počasie vyzeralo všelijako. Každopádne, mne sa veľmi páčil ich strih, pretože má V-čkový výstrih, jeden z mojich najobľúbenejších a šaty majú také bočné trojuholníkové výrezy, čo podľa mňa vyzerá super na type postavy presýpacie hodiny, ktoré ja mám, pretože to ako keby upravím pozornosť na váš pás, čo je moja najchudšia časť postavy a skrátka cítim sa v tom úplne najlepšie. Zároveň v poslednom čase preferujem skôr midi a maxi šaty oproti tým mini, čiže ma šaty zaujali aj svojou dĺžkou, ktoré akurát počlenky na mojich 163 cm. Ak ste vyššie, tak podľa mňa šaty môžu pôsobiť trošičku kratšie, aj keď ak vám nevadí taká 7-8 dĺžka, tak to bude úplne v poriadku aj pre tie vyššie z vás. Šaty mám na sebe vo veľkosti XS a sadli mi úplne fantasticky, no myslím si, že do Paríža a akurát na to počasie, ktoré sme mali, čo bolo asi takých 22 stupňov, ale pod mrakom, sa úplne fantasticky hodili. No a uvidíte ich aj v mojom parížskom vlogu. Neviem, či už bude publikovaný, alebo ho ešte len budem publikovať, ale určite ho na mojom YouTube kanáli v nejakom tomto období nájdete. No a predtým, ako sa presuneme na ďalšie outfity a oblečenie, tak vám idem ukázať dva prekrásne šperky, ktoré nedávno pribudli v mojom šatníku. Dostala som ich teda tesne pred cestou do Paríža, čiže si ich môžete pamätať z mojich fotiek z Paríža, kde som ich nastajlovala v rámci mojich outfitov. A teda dostala som ich od luxusného fashion bazáru Ania, ktorý bude pralinkovaný v popise pod videom a ktorý je oficiálnym sponzorom dnešného videa. Čiže ak niekedy budete zháňať nejaký dizajnerský kúsok, hlavne značiek ako je Dior, Chanel, Louis Vuitton alebo Cartier, tak si môžete pozrieť ich ponuku, ktorú nájdete na ich Facebooku, alebo môžete využiť aj služby personal shoppingu, čiže si dať na zakázku kúpiť ten váš vysnívaný dizajnerský kúsok. No a keď som teda publikovala spoluprácu na Instagrame, tak si ma naozaj zaplavili pozitívnymi skúsenosťami s luxusným fashion bazarom Ania. Čiže naozaj sa môžete spoľahnúť na autenticitu kúskov, na rýchle dodanie, ale aj naozaj ústretový a ochotný prístup majiteľky, s ktorou som aj ja komunikovala a s ktorou chystáme pre vás súťaž o Chanel náušničky. Čiže ak si nechcete nechať, sledujte aj mňa na mojom Instagrame ako dana_havana, kde súťaž veľmi skoro vyhlásime. No a tie dva šperky, ktoré som si ja vybrala, sú Chanel brošňa a nádherné perličkové Dior náušnice, ktoré sú takým najtypickejším Dior šperkom. Vyrábajú ich vo všelijakých veľkostiach, tvaroch, povrchoch, farbách, ale ja som chcela tieto úplne najklasickejšie a maličké. Čiže mám ich akurát teraz na sebe,
Sú to teda dve biele perličky, neviem, či ich bude vidno. Jedna menšia spredu, väčšia zozadu. A teda majú toto logo Christian Dior. Na ďalší kúsok je Chanel brošňa, tiež taký ikonický a legendárny Chanel kúsok. A je v perličkovom prevedení a v takom zlato-striebornom finiše, že z diaľky vlastne neviete rozlišiť, či to je zlato alebo striebro. No a mne sa Chanel brošňa vždy páčila, ale hlavne v kombinácii s takými minimalistickými outfitmi na nejakom saku, kabátiku, prípadne šatách. A presne tak som tú brošňu nakombinovala aj ja, keď som bola v Paríži s týmto tweedovým reserved kostýmom. Na tým sa teda dostávame k tomuto kostýmu, ktorý vám môžem všetkými 10 len odporučiť. To je absolútne stelesnenie takej francúzskej elegancie, čiže ja si myslím, že už viac parížsky outfit sa nedal nakombinovať. Ja som sa naozaj v tomto outfite cítila, že tam patrím a že takto nejak si predstavujem francúzsky minimalizmus a Chanel Girls, ktoré sú tiež pre Paríž veľmi typické. Aby som sa ešte povenovala tomu kostýmu, tak top vyšiel nejakých 59,90, spodok 39,90, čiže nie najlacnejší kostým, ale úplne stojí za jeho materiál a prevedenie. A znova sú to také dva kúsky, ktoré nakombinujete tak spolu, ako aj zvlášť. Táto bundička je tak neutrálna, že ju oblečiete aj k nejakým obyčajným nohaviciam alebo rifliam, ktoré majú vysoký pás, pretože je skrátená a to sa podľa mňa siluetou k sebe veľmi hodí. No a suknička vyzerá perfektne s hocičím, buď zapraveným, alebo tiež skráteným tým, že má vysoký pás a má teda nádhernú siluetu, čiže pekne lemuje postavu a vyzerá tak ladylike. No ako kostému som nakombinovala tento zlatý Zara top, ktorý vyšiel myslím nejakých 15-16 eur, čiže bol naozaj lacný, ale úplne ma zaujal nielen svojim takým zlatostrieborným povrchom, ktorý som si hneď predstavila k tej tweedovej sukničke a k tej spone, ale aj svojim strihom so spustenými ramenami, ktorý ja absolútne zbožňujem. Top podľa mňa vynosím nielen k tomuto kostýmu, ale aj k hociakým iným nohaviciam alebo šortkám s vysokým pásom. Veľmi sa mi páči, ako elegantne pôsobí a akú lichotivú siluetu vytvára tým riasním. V tom je podľa mňa Zara absolútny odborník, či už sa bavíme o šatách, topoch, alebo nejakých sakách a blazeroch. Oni skrátka vedia, kde nariasiť, kde to stiahnuť, kde to rozšíriť. Čiže ak niekedy budete chcieť vyčarovať takú tú lichotivú ženskú silotu presypacích hodín, tak Zara kúsky sú na to ako stvorené. Ďalej vám idem ukázať dvoje nádherné šaty Bomprix, ktoré som dostala v rámci spolupráce. Ja teda poviem vám úprimne, že ja som kedysi e-shop Bomprix mala zafixovaný ako módu pre zrelšie ženy, ale v tomto momente tam naozaj nájdete nádherné kúsky pre všetky vekové, ale aj váhové kategórie. Čiže verím tomu, že ak tam kliknete, určite si vyberiete. Prvé šaty, ktoré som si odtiaľ ja vybrala, sú tieto. Môžete si ich pamätať z môjho chorvátskeho travel vlogu, kde som ich vlastne fotila, kde som ich mala jeden večer oblečené. Cítila som sa v nich úplne fantasticky, pretože sú také tie šaty, ktoré si kľudne oblečíte aj na letnú dovolenku so sandálkami a kabelkou, ale ak ním navolíte napríklad lodičky a väčšiu pracovnú kabelku, tak sú ako stvorené aj do práce, pretože sú v decentnej dĺžke po kolená a celkovo nie sú príliš odhaľujúce a kombinujú naozaj nádherné také jesenné odtiene. Čiže do týchto šiat som absolútne zamilovaná, majú krásny večkový výstrih, také ako keby nafúknuté balónové rukávy a sú z veľmi zaujímavého materiálu, on je taký padavý, trošičku ťažší, čiže sa neprilípa na pokožku, neelektrizuje, čo je problém pri niektorých takýchto šatách. Hlavne mám teda negatívnu skúsenosť so šatami z manga. Tento materiál je veľmi zaujímavý a výnimočný tým, že neelektrizuje, plus sa nekrčí. Čiže naozaj tie šaty môžete takto skrčiť, hodiť do kufra a príjete na dovolenku a sú rovné. A ešte k tomu stali 21,99, čiže naozaj bezkonkurenčná cena a tieto šaty vám môžem len odporúčať. Na druhé šaty, ktoré som si vybrala, sú dizajnovo úplne iné, sú maxi a so spustenými ramenami vyzerajú nejak takto a rovnako ako tie predchádzajúce, mala som ich oblečené na mojej dovolenke v Chorvátsku, čiže odtiaľ si ich môžete pamätať. Spájajú nádhernú vzorku a viacero, podľa mňa veľmi jednoducho kombinovateľných farieb, čiže ja som ich mala obuté s neutrálnymi sandálkami a s mojou rafiovou kabelkou, ale môžete ich nakombinovať s akoukoľvek farbou, ktorú vlastne na tej vzorke nájdete. Tiež by sa mi k ním hodil výrazný bordový rúž, pretože na tej vzorke je aj bordová a vyzeralo by to podľa mňa spolu úplne fantasticky. Boli teda o kúsok drahšie oproti tým krátkym šatám, stali 42 eur, čo si ale stále myslím, že je akceptovateľná cena za maxi šaty, ale musím upozorniť na to, že sú z úplne iného, o dosť viac krčivého materiálu a predtým, ako som si ich napríklad na dovolenke obliekla, som ich musela ožehliť, pretože boli úplne dokrčené a až do takej miery, že to bylo do očí. Čiže ak by som vám mohla odporučiť len jedny, nech sú to tie prvé, tie krátke a nie tieto maxi, ale samozrejme, že ide o vašu preferenciu a to, čo radšej nosíte.
No a keď sme pri dovolenkových šatách, tak nemôžem zabudnúť na moje tohtoročné obľúbené, ktoré sú značky Ford and Reckless a kupovala som ich na e-shope ASOS. Vyzerajú nejak takto, neviem, či ich ešte budú mať, skúsim prelinkovať. Ak aj náhodou budú vypredané, dajte si ich do wishlistu, oni na ASOS sa veľmi často doskladňujú. Každopádne ja ich mám na sebe vo veľkosti 34 a cítila som sa v nich úplne fantastické. Sú super elastické, aj keď nemajú rozperok, čiže nechodí sa v nich úplne najlepšie, ale stále je to priateľné. Že neobmedzujú vás úplne, ale majte na pamäti, že nie sú úplne najpohodlnejšie. Každopádne, aj napriek tomu som si ich kúpila a nechala, pretože dizajnom sa mi neskutočne páčili tým ich strihom. Je to úplne niečo iné oproti mojim obvyklým šatám. Ja teda skôr preferujem také ačkové strihy a trošičku voľnejšie. A tieto sú obtiahnuté, ale myslím si, že vďaka tomu sofistikovanému riaseniu, tuto na bruchu a na boku, vyzerajú veľmi lichotivo na môj typ postavy. Nakombinovala som ich teda podľa mňa celkom podarene so zlatými doplnkami, ktoré sa podľa mňa super k takejto neutrálnej nude farbe hodia. Dala som si teda k ním zlaté vojaznášuchovačky, moje zlaté Chanel náušničky a celý outfit som doplnila mojou klasickou, jednoduchou, minimalistickou rafiovou kabelkou z ASOS. Čiže z mojich dovolenkových outfitov by som povedala, že tento bol najobľúbenejší a šaty vám môžem všetkými 10 len odporučiť. Na tým, že som takéto video nepublikovala už nejaký ten mesiac, tak vám musím ukázať ešte jednu vec, ktorú som si priniesla z mojej dovolenky v Miláne, kde som bola s maminou pred, ja neviem, 3-4 mesiacmi a kde som si kúpila úplne prekrásny set, ktorý podľa mňa vyzerá oveľa lepšie oblečený ako takto na vešiaku. Set som kúpila vo veľmi zaujímavej predajni, talianska značka, ktorá sa volala Dani. Čiže my s maminou sme tam išli, keďže obidve sa voláme Daniela, tak sme si povedali, že rovnomenný obchod, musíme sa tam ísť pozrieť. A tam mali úplne všetky veci v univeľkosti. Čiže boli našité tak, že by sedeli tak XL-ku ako aj XS-ku. No a mňa tento set zaujal nielen tou nádhernou hnedou farbou, ktorá je mne úplne typická, ale aj zaujímavým strihom a tým, že to je v podstate set. Čiže viete, aká som zaťažená na sety, nemohla som ho tam nechať a tento je v takom veľmi príjemnom lanovom prevedení. Čiže som z neho absolútne nadšená, v Taliansku som ho mala rovno oblečený a cítila som sa v ňom úplne super. Je to teda dlhá ačková sukňa, skrátený topík, akože dalo by sa to nakombinovať aj separátne, ale ja to obvykle nosím takto spolu. Ďalší kusok, ktorý som len nedávno dostala v rámci spolupráce so značkou Chicwish, sú tieto prekrásne smotanové šaty. Je to veľmi lichotivý ženský kúsok, ktorý naozaj nakombinujete na milión rôznych spôsobov tým, že majú veľmi jednoduchý strih a neutrálnu smotanovú farbu. Rovnaké šaty mali aj v takej tehlovej, alebo takej oranžovej, ale veľmi tlmenej oranžovej a aj tie boli prekrásne, ale ja som skôr volila tieto smotanové, pretože ja, keď si môžem vybrať medzi neutrálnou a nejakou výraznejšou farbou, vždy idem po tých neutrálnych, pretože v tých sa ja osobne cítim úplne najlepšie. Ja viem, že mi často komentujete, ako dobre vyzerám vo farbách, ale s osobnou preferenciou skrátka nič nespravíte. Ja sa cítim najviac ako ja a najautentickejšie v tých nudes. Čiže tieto šaty buď môžete nakombinovať monochromaticky s topánkami a kabelkou v úplne rovnakých farbách, alebo môžete ísť úplne crazy a nakombinovať ich s niečím super extravagantným a výrazným, pretože tie šaty sami o sebe sú veľmi jednoduché, minimalistické a také nevýrazné, čiže ako keby vám dávajú príležitosť a priestor vyšantiť sa s doplnkami. Na ďalšie kusok, ktorý mi pribudol v šatníku, vás podľa ma trošku prekvapí, pretože je to takýto riflový mango overall. Ja som ho teda kupovala na e-shope About You, kde bol zlacnený z 59,90 na 30, čiže na polovicu, čo už sa naozaj oplatí. A vo veľkosti XS mi sa dal úplne dokonale. Čiže berte do úvahy, že ja mám 163 cm, čiže ak ste vyššie alebo nižšie, tak vám podľa mňa nebude sedieť. Každopádne, ak sledujete moje videá o trendoch, tak určite viete, že tohto roku trendom kráľuje riflovina, ktorú vidíte v kolekciách úplne všetkých značiek, od tých najbežnejších high street značiek až po tie luxusnejšie high-end značky. No aj keď ja osobne veľmi riflovine nefandím, tak tento overall sa mi extrémne páčil. Čiže je to síce trendový kúsok, ale myslím si, že mi veľmi autenticky zapadá do môjho štýlu a do môjho šatníka. Ja milujem nosiť overally, mám ich v šatníku už celkom veľa, ale žiadny z nich doteraz nebol riflový. Pomaličke sa blížime ku koncu, ale teda musím vám ukázať ešte dva Zara kúsky, o ktorých zatiaľ nie som presvedčená. Stále majú vysačku, nikdy som ich nemala oblečené a teda neviem, či si ich mám nechať, alebo ich mám vrátiť, čiže úplne privítam vašu radu, dajte mi v komentároch vedieť, čo si o nich myslíte. Prvé sú tieto
išla som povedať, že fialové, šedé šaty už strašne dlho natáčam, tieto šaty ma neskutočne zaujali svojim originálnym strihom. Je to jeden z tých za Rakúskou, ktoré sú nádherne nariasené na páse, čiže krásne tvarujú postavu, ale zároveň majú úplne originálnym spôsobom riešený top. Skrátka, toto je úplný showstopper a taký ten kúsok, ktorý každého zaujíme, keď vôjdete do miestnosti. Na druhej strane, nie sú to pracovné šaty, pretože do práce sú príliš odhalené a extravagantné, ale neviem, či by som si na spoločenskú akciu akurát obliekla tieto šaty. Čiže sú také, že páčia sa mi dizajnovo, ale neviem, kam by som si takéto šaty obliekla. Zároveň ja som sa necítim úplne najlepšie v takýchto studených šedých odtieňoch a skôr preferujem také, ja neviem, oranžové, škoricové, tehlové, žlté, béžové a podobne, také teplejšie odtiene, ktoré mi podľa mňa oveľa viac pristanú. Čiže trošičku váham aj kvôli tej bledučko šedej farbe, ktorá vo všeobecnosti je krásna, ale nie som úplne presvedčená, či sa mne osobne hodí. Na ďalší Zara kúsok, o ktorom som stále není presvedčená, či si ho mám nechať alebo vrátiť, je takýto dvojdielný set, ktorý podľa mňa vyzerá super štýlovo a trendy, ale nie som si istá, či úplne lichotí môjmu typu postavy. Skrátka, je to crop top s veľmi širokými nohavicami. No a okrem toho strihu ma trošku zneisťuje aj jeho materiál, pretože nie je úplne najpríjemnejší. Sice je to taký set, ktorý by sa parádne cestovalo, pretože je natoľko voľný, že vás nikdy neobmedzuje, ale zároveň ten materiál nie je tak pohodlný, aby som si vedela predstaviť ňom vydržať napríklad 6 alebo 8 hodinový let. Čiže asi tento set budem vracať, pretože mám už také pravidlo, že ak nejaký kúsok nie je hell yeah, čiže jednoznačne áno, tak je to hell no, čiže ho vrátim. No a posledný kúsok, ktorý vám v rámci dnešného videa musím ukázať, je trošičku nezvyklý, pretože je to pyžamo, ale je to tak krásne a príjemné pyžamko, že vám ho musím odporučiť. Je teda značky Intimissimi, ja som na narodeniny dostala darčekovú poukážku od mojich kamarátok na nákup Intimissimi a okrem takého basic spodného prádla, čo som si v rámci tej poukážky doplnila, tak mi vyšlo ešte aj toto pyžamko, dohromady myslím stalo nejakých 60 alebo 65 eur. A okrem toho, že dizajnovo fantasticky vyzerá, tak ten materiál, v tom proste chcete spať. Či už si teda vyberiete toto pyžamko alebo hociaký iný dizajn, tak si myslím, že aj napriek tomu, že Intimissimi má trošičku vyššie ceny, tak si to oplatí za tú kvalitu a za ten dizajn. Tak babi, dúfam, že vás dnešné video bavilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a dajte mi do komentára vedieť, ktorý kusok z dnešného videa sa vám páčil úplne najviac a tiež by ma zaujímalo, čo ste si naposledy do svojho šatníka dokúpili vy. Ak vás teda baví tento formát alebo celkovo videa o móde, budem tiež veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No a zapnite si ma aj presne takto o týždeň, vo štvrtok o 6. Majte sa zatiaľ krásne. Ahojte!